Vitajte na novom vzdelávacom portáli Škola z domu. V tomto videu sa zameriame na postup práce so vzdelávacími materiálmi. Základná štruktúra portálu je veľmi jednoduchá. V ľavej časti stránky sa nachádzajú záložky, ktorých obsah sa zobrazí po kliknutí. Pri výbere vzdelávacích materiálov môžete použiť 3 základné spôsoby vyhľadávania: podľa predmetov a tém, podľa ročníkov a podľa kľúčových slov. Prvý spôsob je prostredníctvom záložky podľa ročníkov. Po rozbalení záložky sa zobrazia vzdelávacie materiály pre prírodovedné predmety usporiadané podľa ročníkov a tém. Podľa záujmu si zvolíte ročník, predmet a tému. V hlavnej časti stránky sa zobrazia vzdelávacie materiály, ktoré sú rozdelené podľa spôsobu použitia, pre samoštúdium a pre tvorbu projektu. Pre užší výber vhodného typu vzdelávacieho materiálu môžete použiť filter Typ materiálu v hornej časti stránky. Po výbere filtra sa zobrazia všetky štúdijné lekcie alebo materiály vhodné pre projekty, ktoré sa viažu k hľadanej téme. Druhý spôsob vyhľadávania konkrétnej štúdijnej témy je prostredníctvom záložiek, napríklad prírodné vedy. V tejto záložke sú vzdelávacie materiály usporiadané podľa predmetov a tém v logickej štruktúre. Predmet, tematický celok, téma. Odporúčame hľadať témy na základe obsahovej príbuznosti s témami použitými v učebniciach. Po výbere témy sa opäť v hlavnej časti stránky zobrazia všetky vzdelávacie materiály, ktoré s touto témou súvisia. Pre zobrazenie štúdijných lekcií je možné zvoliť filter Štúdijná lekcia v hornej časti stránky. Tretím spôsobom vyhľadávania vzdelávacích materiálov je vyhľadávanie podľa kľúčových slov. Je možné zadať jedno kľúčové slovo alebo kombináciu kľúčových slov. Po zadaní výrazu a kliknutí na ikonu Vyhľadať, portál vyhľadá zodpovedajúce vzdelávacie materiály. Aj tu môžete použiť filtre rovnako ako v predchádzajúcich prípadoch. Vzdelávacie materiály, napríklad štúdijnú lekciu, spustíte kliknutím na tlačidlo Štart alebo priamo na náhľad vzdelávacieho materiálu. Pre aktívnu prácu so vzdelávacím materiálom je potrebné byť na portáli prihlásený. V úvode každej štúdijnej lekcie sa nachádza inštrukcia, ktorá informuje o štúdijných cieľoch. Lekcia je prehľadne usporiadaná do jednotlivých štúdijných stránok, ktoré je možné prechádzať postupne alebo priamou voľbou konkrétnej stránky. Jednotlivé stránky lekcie sú pripravené ako samostatné listy učebnice. Pozostávajú z videí, animácií, cvičení, slovníkov, definícií a ďalšieho interaktívneho obsahu. Pred začiatkom štúdia každej študijnej lekcie a stránky si prečítajte zadanie a textové i zvukové informácie k danej lekcii. Na každej stránke s cvičením získate spätnú väzbu. Po kliknutí na ikonu Skontrolovať v dolnom pravom rohu sa cvičenie vyhodnotí. Na konci každej lekcie uvidíte zhrnutie výsledkov za celú lekciu a jednotlivé stránky v percentách. Veríme, že vzdelávacie materiály vám prinesú veľa nových informácií a zábavy. Prajeme vám veľa študijných úspechov.